Neradi by ste boli, aby to bola trápenka do konca, teda bolo by fajn to v tej Žiline už doklepnúť. Tak dúfame, že Španieli nám pomôžu trošku, ale musíme sa pozerať samozrejme na seba. Všetko závisí od nás, lebo tú cestu, ktorú sme prešli, alebo tam, kde sme si vlastne urobili sami. Všetko sme si vybojovali sami, dobrou hrou, tým, ako sme dotiahli tých fanúšikov na tie tribúny a to, že celé Slovensko žije tým futbalom, je to len naša zásluha. Samozrejme aj trénerov, všetkých nás. A aj tento zápas proti Bielorusku bude presne len o nás a my musíme urobiť ten krok. Mrzí ťa, že ten prvý zápas nebudeš môcť hrať? Asi áno? Hlavne z toho pohľadu, že nebudem môcť pomôcť chalanom v tom ťažkom zápase. Ale ja verím, že aj bezo mňa ho zvládnu a získame 3 body. Praví sa, že posledný krok býva vždycky najťažší a určite nás nečaká nič jednoduché, lebo bieloruské mužstvo je poskladané hráčov z Bate Borisov a z Dynamo Minsk, ktoré hrávajú pravidelne európske poháry, takže tú silu určite majú, ale ja verím, že to máme vo vlastných rukách a že to zvládneme. Verím, že to zvládneme. No, čaká nás nie ľahký super, nie možno taký zvučný, ale predsa Bielorusi sú dosť zložitým súperom pre nás, ale hráme na svojom ihrisku pred svojimi fanúšikmi, verím, že to zvládneme. Som rád, že ten zdravotný stav mi umožnil, že som zasa tu späť a aj že môžeme zase medzi chalanmi a môžem byť pri tom poslednom kroku, ktorý nás čaká v piatok a ja dúfam, že to bude ten krok, kedy už postupíme. V piatok by to bolo ideálne určite, ale nehráme proti nejakému slabom superovi, sú to Bielorusi, bude to veľmi náročný zápas a hovorím, bude to náročné veľmi pre nás a my urobíme všetko preto, aby sme to dokázali už pred domácim publikom zvíťaziť, ale aj keď nie, nič sa ide, ideme do Luxemburska, takže máme 2 šance, ale hovorím, chceli by sme už využiť tú prvú. Blíži sa veľké finále pre nás, pre celé Slovensko a asi každý urobí všetko preto, aby sme tam postúpili a samozrejme, že všetci chalani sa o tom bavia, ako uplynul ten čas a dúfam teda, že v piatok sa to rozhodne a my vyhráme a postúpime. Radi by sme pred dobrými fanúšikmi v Žiline, verím, že bude opäť vypredané a urobili by sme ten krok v domácom prostredí, ale treba rešpektovať ten futbal, aký je. Dnes nie je ľahké vyhrať zápasy ani medzištátne, ani na klubovej úrovni, ale myslím, že máme takú kvalitu, že urobíme všetko preto a že tí hráči spolu s nami, že to dotiahneme do takého stavu, aby sme boli úspešní. Vieme, že sme si tú situáciu takú pred tými poslednými 2 zápasmi spravili tými dobrými výkonmi a výsledkami, že teda tie matchbally máme 2. Ale ja si myslím, že budeme chcieť spraviť ľudí šťastnými už v piatok a ja pevne verím, že keď budeme hrať tak, jak sme hrali doposiaľ, že to zvládneme. Asi sa zhodneme, že po takej perfektnom priebehu kvalifikácie už bol hriech to nepremeniteľné. Tak určite hej a všetci si to uvedomujeme, takže možno tam je taký menší tlak, ale ja si myslím, že jak som povedal, keď budeme hrať tak, ako sme hrali doteraz, tak to zvládneme. Tak bude to ten lepší prípad, keď sa vyhrá ten piatok a už nebudeme musieť v hlavách riešiť, že ten posledný zápas, čo keby to náhodou v tom nevyšlo. A ako som už povedal, dúfam, že všetci dajú do toho všetko a ja opakujem, že mrzí ma, že chalan nebude môcť pomôcť, ale verím im a dúfam, že to zvládne aj bezo mňa. Bolo by to príjemne dať góla v reprezentačnom drese, ale nejako to neriešim, lebo zbytočne by som sa dostával pod tlak a určite by to nebolo dobré a ja verím, že raz to určite musí prísť. Chceme zvíťaziť a vlastne chceme postúpiť na tie majstrovstvá Európy, čo je našim cieľom už od začiatku kvalifikácie a hovorím, bolo to dlhé, bolo to veľmi náročné a dúfam, že to dokončíme ešte v najlepšom, dá sa povedať, takom tempe už teraz piatok. Nemáte taký vnútorný pocit, že nejaký ten gól ste si ušetrili pre reprezentáciu? Dúfam, že áno, jak som povedal, ja chodím od zápasu k zápasu k tomu, že chcem skorovať a pomôcť mužstvu a takisto to bude aj v reprezentácii, takže určite chcel by som pomôcť reprezentácii sa dostať na majstrovstvá Európy.